Už slovo hospic pre niekoho znamená niečo také smutnejšie. No. Tak, keď som zvykla pri chorých a pri úmrtiach v nemocnici, tam to tiež bolo často, no tak nie som taký hrdina, keby to bolo moje osobné, no ale tak som rada, že chodievam sem. Po otvorení hospicu ma doviedla túžba prísť sem, pozrieť sa. Je to hospic milosrdných sestier. A moja túžba vždy bola byť v spoločnosti reholných sestričiek. Ja som pracovala ako zdravotná sestra na chirurgii, na plúcnom oddelení. Keď ma priviedla sestrička tu po hospici, po jednotlivých úsekoch, veľmi sa mi tu páčilo. Zariadenie, všetko pekné, nové. Povedala, že budú tu aj dobrovoľníci a rôzne tie činnosti, ktoré budú dobrovoľníci vykonávať. Tak ja som si pri tých všetkých vybrala ako sprevádzanie zomierajúcich. To mi bolo také najbližšie. Tak od nového roku 2006 chodievam sem až doteraz. Chodím k tým, ktorí zomierajú, pri ktorých sa akože modlím. Už v tom finálnom štádiu, keď aj nerozprávajú, držím za ruku. Ticho sprevádzam svojou prítomnosťou. Keď sú aj iné stavy, tak sa môžem rozprávať, kávu variť, televíziu pozerať spoločne, prejsť sa s nimi po miestnostiach tu do ekumenickej miestnosti. Po oddelení sa prejdeme, keď je pacient ešte natoľko schopný, tak sme chodili aj von na terasu. Pomodlili sme sa niekedy aj tak vonku, krátku modlitbu, keď chcel. To nič nesilíme, nie na silu. Tak na tie 2 hodiny chodievam sem každý útorok. Doslova sa teším. A to, čo ja im dám, tie 2 hodiny, ja od tých ťažko chorých viacej dostanem. To ma tak naplňa, dáva mi to silu. Tak ako aj modlitba dáva radosť, silu. Radi príjmu, keď sa aj s nimi modlí, alebo za nich modlí, keď sa povie úmysel, tí, ktorí sú na tom akože zdravotne, sa cítia lepšie. No mnohí pacienti sú spaví, tak sa modlím sama s nimi ticho. Pýtam sa, či sa môžem nahlas modliť, alebo potichu. Niektorí aj súhlasia s tým, niektorí sa sami modlia dokiaľ. Tak zaspia potichučky, ale ich to upokojuje. Aj oni cítia, že je to sila. Aj keď nie len modlitba, ale aj tá návšteva, alebo len tak ticho byť s nimi, zotrovať v tichosti. A oni sú vďační aj za to.